som dve najviac meta zbraň, čo je Bass Bčko a VSP Swarm a som tu s Palkom, ale budem, ale nezobral som loadouty najlepšie, ale vytvoril som si vlastne, takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Dajte odber, keď chcete, like, ne, nadkašlite. Takže, pozdrav do videa zase. Co opero ne, daj nem, kde išiel, ale na záchod asi, takže budete rýchli. Takže, uvidíme sa na lietadle. OK, ľudia, späť na lietadle, tak Palko si prišiel späť, alebo, pardon, Nixao prišiel späť, takže... OK, to už je propad... Prepáčte, teraz radšej dám tú sekciu, čo som dal opäť takto. Sekciu som tam trochu tišie, aby vám neodplasklo uši. Ale tak som tu s Nixaom, Matvič. Very good, celkom streamuje často. A toto sem. Bude zaujímavé. Viete, asi ideme na našu obľúbenú a skúsime získať náš loadout. Máme. Hej, no, bez randy ľudia, my sme nevyhrávali. Pri ahošom, keď chcete, ja ešte môžem potom povedať, že dohovoriť, že čo robil. Okej, rýchlo späť. Okej, pohode. Kokos UAVčko. Precision Airstrike? Počka, použijem UAV. Samozrejme, nad nami, typek. Podberám. Dead. Ty kokos, zájem po teba. Typek, on skočil. Tá optika skočila. Ide dole. Kokos. Dávaj, dechni. Same týpek, tak šilňa. Myslel si. Gari! Bloodthirsty, ty kokos. OK, tieto pištolky sú celkom dobré, pravda. Čo, ktorý ďalší? Ne, počujem. Ja pulometa. Chceme ísť hore? Enemy movement in the AO. Môže, ak také FIB jednotka čertu. Ne, a máme už... OK, idem kúpiť loadout, ne? Čo je striker? Idem kúpiť ho, tak daj prachy, ja idem. No. Super, ja mám presne airstrike, OK? Give me the prachis. Koľko ti treba? No, pár tisícoviek. Zase ti musím dať požičať. Ore, ježiši. Buď ticho. OK. Ale tu nám máš ešte. A few moments later. Za nami. Presne airstrike. Kde? Aha, tam vidím. Dávam presne airstrike, ty kokos. Kupujem zatiaľ loadout. Dead, jeden neknok, jeden neknok. Choď. OK, ja ťa strieľam. Ty kokos. Hej, no vnútri. Do okna, choď, do okna. Kryjem nás. Poď. Mám dať loadout? Hej, drobný, ho sa. Tu. Pos, tak zlako, pozor, aby ťa nezabila, to tá krabica. No, ma nezabije. OK, ľudia. Máme. Máme náš loadout a hneď vedľa chladol loadout, na to kašlite. Takže. Ľudia, tak ja som počul týpka, takže ideme. Pozor, ak vidíte, o ne, u mina.
Nevadí, používám self revive. OK. Pozor, utekám, idem. Typek, poslaná lokalita. Pozor. Asi nevím, z mého baltýmu. Ano, tu je. Jde to bývá. OK. Dobre, ide, nevím. Ten prvé stům bereme. Dáme. OK, ale ten strike. Nechcem, potřeba bych si tak mít. OK, jdem hore. Nikto. Pohoda. OK. Jdeme. Načo si hožu čertu spolu, jak FBI, ne? FBI, bro. OK. Můžu box. OK, typek. Dá typek. Kokos, to bylo to. O, helikoptera. Čo to takhle robí zaparkovaná. Čo ti? Ľudia, to s ňa bohužiaľ nepočuli. Díky bohu, že som si to uvedomil a nie, že neuvedomil. Takže potom tam tú časť dohovorím. Tam helikoptera inak. Áno, vybuchni. Nech som ísť na strechu. Mám potom flash, alebo čo to granáty. Kokos, ideme. A. A to som čerta chvíľu hovoril, to som ja zrobil, pardon. To som hodil ten maj. Mare. Ja nikoho nevidím. A few moments later. Vyskakuje. Vyskakuje. Dvaja. Daj čas, potom na ďalší. Vidím. OK. Ty kokos, čo vám ľudia, hej, že? Dimi, amo. Ja sa dala pozor na strechu. A na ziplinu, hocičo. Ty kokos, chudák, ty peka tam tak jele. Ty kokos. Hej, to je asi teammateov. Je to typka. OK. Asi nesnajpia. Som nakoniec mal, ale neskúsiť ten stream. Hej, no, ľudia, čo si myslíte? Stream dneska? Už nebude. Bolo za chvíľu, budeš musieť končiť. Čakú si mal končiť, ne? Hej, no, tičko. Enemy locked us out of our network. To je to, hne. Díky bohu, že som stihol to video. Tuto môžeme ísť kempiť, ako keby, lebo... A hovoril som ti, že to je v zóne sme. O fire sale. Dobre. Kokos. Asi jem skúpiť gaz masku, neviem jak ty. Tam niekto, niečo tam. Jo, som dole skoro schytal, staň. Asi stamadiel, hej, stamadiel. Wow, boku. Boku, wow, zozadu. Asi aj tam. Wow. Asi je, jo, tam, ne, ty kokos, tam. OK. Wow, z boku, zo všetkých strán čertu. Aj, au, na streche, na streche, na streche, na streche. Hor na streche. Označujem. Šla sa cekuť, čo ti? OK, on je hore, dáva si ammo boxy, všetky tieto hlúposti, aha. Mám sa skúsiť zabiť? Dá, idem tam. A boli, ja som tam odtal. Koľko je ešte? Minútu. Tu je hore. Dvaja sú, ešte radšej jem po loadout. Majú ma tam. OK, ja idem po svoje. Oh, boku, boku, ty kokos, že všetky stráne, zase, oh môj bože. Snipery. Kaž tam, nič. Tam, snipery, okej. Okay. Nie, tu skáčilo. Piče. Daj, automaticky dáme si. A ideme rýchlo z toho svetla, vole. Wow. Zadu, jak? Ale že oni vidia všade. Aha, do vody. Ako mi povedz mysel, čau sa. A... Ne. Čo? Risk it for the biscuit.
OK, tak jsem chtěl dát těma stát. Aha, pardon. Zdám se. Ty kokos ľudia, čo vám? Já zbehnu na full damage. Já už tam nejdem po ten loadout, já už nevím, čo mám robiť. Mám zkusit se zabít? Zase? OK. Konečně jsem to dokázal. A máš vůbec svůj loadout? Mám. No když jsme se měli na budovu, jsme měli high ground. Len pěti dávaj, musíme dať vid. Starší typek je, že? Ty kokos. Já mám gaz masku jinak, ale mám s tým. My. Yeah. Hej, pada na strechu. Kokos. A já mám ammo. Wow, z boku! Zadu z klos. Daj. Daj. Pěti. Fakt nemáš nějaký Mortal Strike, něco? Hážem portable radar. A jsme věděli, kde jsou, tam jsou. Dávám. Kokos. Dobre. Tu je druhý. Druhý. Dobre, poslední. Týpek, dávaj. Zozadu! Aha, snipe, oh můj. Nevím. A tam je. Let's go, dá se vím. Let's go, ľudia. Oh yeah. Čo vám? Ok, ľudia, sám, dúfam, že sa vám páčilo toto video. Dajte odber. Keď chcete koment, like, je to jedno. Vyberte si len odber. Takže, môžeš už toto. Hej, no. Celkom dobré, koľko sme mali. Ty sme mal, obidva sme mali 4, celkom dobré. Hejže. Ty jsi byl komando, já jsem byl survivor, hejže. OK, lidé, doufám, že se vám páčilo video, dajte like, odber a vidíme se u dalšího.